Ahojte, moje meno je Maroš, vítam vás pri ďalšom videu z YouTube kanála Minecraft na školy, kde sa snažíme o popularizáciu Minecraftu ako výukového nástroja na našich školách, v našich končinách. Ukazujeme si tipy, triky, návody, ako s Minecraftom, ako ho používať pri výuke a rôzne zábavné veci, ktoré môžete svojim žiakom pripraviť. A toto je vlastne také videjko pre zábavu. Hey, e-sports, ukážeme si náš nový svet, ktorý sme pre vás pripravili a je to zimná guľovačka. Takže poďme na to. Toto je guľovačka. Guľovačka. Je to e-sport hra. Hey, dám si World Builder, samozrejme, aby som sa videl svetov. Hey. Takže o čo tu ide? V tejto hre súťažia dva týmy. Červený tým proti modrému, alebo modrý proti červenému. A súťažia na takejto platforme tam v diaľke. A úloha je veľmi jednoduchá. Každý tým sa objaví na svojom spawne. To je, tu nás sa objavia červený a tam sa samozrejme objavia modrý. Hey. No a ich úlohou je zhodiť druhý tým pomocou snehových kúl niekde dole. Hej. Oni po sebe hádžu gule a keď ako náhle hráč padne dole, samozrejme sa mu nič nestane, objaví sa späť na spawne svojho týmu a ten tým, ktorý ho zhodil, dostáva bod. Je to veľmi, princíp je veľmi jednoduchý, ale trošku sme to okorenili a ako sme to okorenili, to si hneď ukážeme. Hej. Celá sa, vždy keď to pustíte, hej, tak hráči sa vlastne ocitnú na tejto platforme, tu na, kde sa môžu rozhodnúť, čo chcú robiť. Pôjdu za rozhodcom a môžu povedať, že chcú ísť do červeného týmu, alebo modrého týmu, alebo sa chcú pridať k divákom. V najhoršom prípade, keby sa niečo veľmi pokazilo, môžu dať reset hry. Hej. No a teraz, keď sa hráč dobre, ok, ja chcem byť červený tým, tak sa presunie, on ma to presunie do tejto oblasti, červených presúva sem, modrých presúva tam a tu je truhlica, kde si môže hráč zobrať svoj dres a oblieť si ho. Hej. Takto si oblečieme dres. Hej. Teraz som akože červený hráč, keď sa pozriem do inventára, ako vyzerám. Hej. Vidíte, tuto som fešák v červenom drese. No a keď už sú všetci hráči pripravení, hej, oblečení, rozdelení do tímov a podobne, tak potom máme tréner červeného tímu. Hej. Tak tam sa ma pýta tréner, že či som pripravený. Hej. Tu sa môžem rozhodnúť áno, vtedy ako keď všetci hráči sú pripravení, tak sa dá áno, keď sa dá nie, tak som není pripravený červený tým, alebo sa môžem rozhodnúť, že opustím červený tým, to znamená, už nebudem hrať za červený tým, hej, sa presuniem späť tomuto rozhodcovi. Hej. Preto sa mi tu zobrazuje toto menu, hej, pretože som mal zapnutú funkciu tvorca svetov, World Builder, hej, kebyže ju nemám, hej, ja si ju vypnem, hej, tak dám červený, hej, a vidíte, práve tlačítko už vidím. No, ja to mám preto, aby som mohol prechádzať cez bariéry, lebo tu sú bariéry, hej, hráči sa nedostanú von odtiaľto, hej, takže preto to mám zapnuté. No a keď je dám červený, tým je pripravený, hej, červený tým je pripravený a ja poviem modrému trénerovi, tuto funguje tak isto, že aj modrý tým je pripravený. Hej. No a čo sa stane? Hej. Aby sme si ešte k tomuto povedali. Toto je teda tá aréna. Tam je modrý spawn, tam je červený spawn. Hej. Ale máme niekoľko arén. Hej. Toto je aréna prvá. Keď stlačím, tak vidíte, toto je prvá aréna. Hej. Hra funguje tak, že ako som povedal, hej, žiaci vybehnú, hráči vybehnú a začnú sa guľovať s guľami a niektoré arény majú stroje na gule snehové. Hej. Ups, ja som teraz červený tým, hneď vám vysvetlím, čo sa stalo. Hej. Čiže musím si zobrať gule, s ktorými potom môžem hádzať po súperovi, hej, ale gule sa míňajú. Preto sú tu tieto automaty na gule. Toto je snehové, hej. Toto je automat červeného týmu, tam je automat modrého týmu. Keď je to zapnuté a svieti to, tak hráčom červeného týmu sa stále obnovujú snehové gule v inventári. Hej. Keď to vypnú, tak samozrejme sa im neobnovujú a musia si chodiť po snehové gule tam. Preto úlohou modrého týmu je zabrániť takisto, hej, aby mali nekonečný prístup k snehovým guliam. Červený tým, zase červený tým sa snaží vypnúť tiež stroje na snehové gule modrému týmu. Tieto zlaté nášlapné dosky, hej, čo to znamená? Keď hráč na ňu vstúpi, tak dostane nejaké očarovanie. Momentálne som dostal očarovanie
očarovanie na pár sekúnd pomalosť. Hej. A tých očarovaní niekoľko, teraz sa dostal levitáciu, hej, tých očarovaní niekoľko a vždy je to náhodné. To znamená, že táto doska mi dá vždy, keď na ňu vstúpim, nejaké iné očarovanie. Hej. Teraz som neviditeľný, hej, a keď na ňu vstúpim znova, zase počkáme si, kým sa to minie, hej, na pár sekúnd a teraz, keď cez ňu prejdeme, tak momentálne toto je závrat. Toto je veľmi nepríjemné, ne? A to sa dá vypnúť samozrejme pre niektorých hráčov, ktorým sa to neľúbi. Ne? A teraz som dostal rýchlosť. Ne? Čiže takto to trošku sa sťažujú tie podmienky pre tých hráčov. No a princíp je ten, že keď hráč padne dole, ja som teraz za červený tým, vácej, tak modrý tým dostal bod a teraz vidíte, že skóre blue je 5, pretože to je ešte z predchádzajúcej hry a normálne sme ešte hru nespustili. Hej. Čiže takto funguje táto aréna. No a ako som povedal, tých arén je niekoľko, je ich 7. Hej. Toto je prvá aréna so strojmi a toto je prvá aréna bez tých strojov. Hej. To znamená, že bez tých strojov na snehovej gule, v tomto prípade tie týmy majú vždy v inventári snehovej gule. Hej. Ako keby boli stále zapnuté tie stroje na gule. Hej. Čiže to je prvá aréna, taká. Toto je ten druhý, čo sme, to sme videli. Hej, to je taká skákacia. Toto je špeciálne. Keď vstúpite na tú zlatú dosku, tak dostanete dve očarovania. Jedno je vždy levitácia, aby sa vedeli hráči dostať. Hej, aby sa hráči mohli dostať z jednej platformy na druhú. Hej, takto. Šup. A toto som dostal rovno aj slepotu. Hej, takže to nebolo moc dobré. Hej. Čiže keď ja vstúpim na tú zlatú dosku, vždy dostanem levitáciu a nejaké iné očarovanie, aby som sa mohol hýbať medzi tými dvoma, medzi tými platformami, ktoré sú tak rozmiestnené. No a možno ste si všimli, ja teraz som v podstate povedal, že som v červenom týme, tieto čiary. Hej, toto je ochranná zóna modrého týmu a to je ochranná zóna červeného týmu. Hej. Ja ako hráč momentálne v červenom týme sa neviem dostať za tú čiaru. Keď k nej prídem, tak ma to odhodí a posunie ma to späť. Hej. To je tzv. Spawn Protect, hej, ochrana spawnu, aby tam nemohol niekto ísť a kempovať a zhadzovať hráčov hneď, ak sa tam objavia. Hej. Čo je druhá. Tam sa tiež dá zapnúť, vypnúť ten stroj, toto je so strojom, hej, tam vidíte tú červenú kocku, keď ja si dám túto arénu, hej, tak tá kocka zmizne a hráči budú mať vždy snehové gule. Toto je taká netherová aréna, hej. Tam je, tá je trošku obohatená, pretože tam je beacon, hej, tam je tento kryštál, preto hráči majú, musím ísť, lebo som červený tým, hej. Preto majú hráči v inventári tu na aj diamanty. A diamanty tam majú, ináč keď to otvorím, tak sa to stále obnoví, hej, čiže není problém. Hej. Toto je beacon, ktorý dáva hráčom ďalšiu schopnosť. Momentálne je tam zapnutá sila, hej, ale keď ja ju chcem zmeniť, napríklad, že chcem mať lepšiu obranu alebo chcem lepší výskok, tak na to treba použiť diamant, hej. A potom to tak bude účinkovať. Hej. Hej, teraz mi skončí sa sila a teraz majú všetci hráči, ktorí sú v blízkosti tohoto beaconu, majú aj vyšší výskok. Hej. Tak. No dobre, takže a samozrejme sú tu tie stroje na snehové gule. Hej, čiže tieto tri mapy majú vždy variantu. Prvá varianta je so strojom na snehové gule a druhá varianta je bez stroja, ale to znamená, že tí hráči budú mať vždy snehové gule. Hej. Toto je 7. mapa, hej, to je loď z Endu, hej, takáto pekná. Hej. Nedá sa tam ísť samozrejme dovnútra, je to zakázané, lebo však znútra by ste nikoho nezhodili. Hej. A tam vidíte, čiže takto vyzerá tá loď, ktorú sme si priniesli z Endu. No a čo sú tam tieto tri, o tom si povieme o chvíľočku, ale ideme spustiť hru. Čiže ja teraz poviem teda, že ten modrý tým je tiež pripravený a čo sa stane? Keď je modrý tým aj červený tým pripravený, náhodne bude vybratý jeden hráč spomedzi hráčov. Hej? Pretože hráči nemusia všetci hrať, môžu byť aj diváci, o nich si povieme neskôr, ale tí, ktorí hrajú za modrý alebo za červený tým, tak jeden z nich bude náhodne vybratý a ten sa volá zlatý hráč. A ten zlatý hráč vlastne povie, čo sa bude hrať, ktorá úroveň. Hej? A takisto povie,
vo vládaní hry, či chce, aby počas hry snežilo alebo nesnežilo a či budú mať hráči či môžu vôbec dostať očarovanie závrat alebo nie. No a keď sú všetci pripravení, keď je level vybratý, nastavenie nastavené, tak sa stlačí guľovačka. Spustí sa odrátávanie. Hej. No a teleportne ma to sem. Zapnuté je sneženie. Hej. No a teraz vlastne by hráči hrali proti sebe, strieľali do seba guľami a keby nejaký hráč padol dole, tak pác, modrý tým, dostal bod. Hej, vidíte, že už je tam skore správne, už je to 1-0, pretože hra sa už regulárne začala. A vždy, keď červeným padne, tak modrý dostane bod. Hej. No a ja to teraz ukončím. A poviem, že červený tým vyhral, samozrejme, lebo ja som červený tým. Ma to preniesie na takýto pekný pultík, hej, tu na všetci z víťazného týmu sa tu objavia a bude ohňostroj podľa farby týmu, ktorý vyhral, a ten tým, ktorý prehral, ten sa je tu na a môže sa na nich akurát tak pozerať, hej. Čiže takto funguje hra guľovačka. Ešte máme divákov, hej, keď si dám, že keď nemôžem byť, napríklad máte nejaký rúster, hej, máte nejakého toho pavúka, máte týmy, hej, a poviete, že dobre, tak teraz ide tento tým a tento tým, tak ostatní, aby mohli vidieť, čo sa deje, pretože je vypnutý tu na kreatívny mód a hráči nemôžu lietať kade tade, hej, aby nepodvádzali, takže tí si môžu dať divákov, hej, keď dá diváci, tak sú vlastne prenesení nad tú celú hernú plochu a môžu z výšky sledovať, ako prebieha zápas. Hej. A keď chcú skončiť, tak vlastne pôjdu tu na zafešandov a povedia jej, že ešte to je po anglicky, hej, ale bude to samozrejme po slovensky, a môžu opustiť mód spektátorov, hej, akože už nechcú byť diváci a vrátia sa späť sem. To ešte stále nie je všetko. Ešte tam máme, že Arena 1, 2, 3. A ináč veľce odporúčam, tu sú pravidlá a návod, ako sa hra hrá a podobne. Hej. Čiže odporúčam si prečítať, je toho tam hodne, pretože ešte sme si nepovedali, je to 12 strán, hej. A pretože sme si ešte niečo nepovedali o tvorbe vlastných levelov, hej. Toto, čo tu vidíte, tak to sú tri arény, kde hráči môžu si postaviť vlastné výtvory a potom ich hrať vlastný level, hej, vlastný editor levelov. Na to, aby sa tam dostali, pôjdu za týmto fešákom technikom, hej, a povedia mu, áno, že chcem ísť robiť stavbu arény. No a keď dajú stavbu arény, tak sa im zapne kreatívny mód a môžu stavať. Arény sú tri. Toto je prvá, druhá, tretia a všetko, čo postavia tí žiaci vnútri tej arény, to znamená, jak je to ohraničené čierno-žlto, hej, odtiaľ od tej spodnej až po tú hornú, medzi týmito červenými a modrými čiarami, hej, tak to sa vlastne budú môcť, môžu si vytvoriť vlastný level, hej. Toto je tu na to, aby mali priestorovú orientáciu, že kde sa nachádzajú. Tieto žlté bloky, to je vlastne východ z tam toho spavnu, hej, toho červeného, a toto je východ zo spavnu modrého, hej, aby vedeli, hej, že keby toto bolo na mape, tak vlastne tu sú tie schody hore a modrí hráči sa objavujú tu na nej. Hej, čiže všetko, čo postavia za touto modrou čiarou, sa neprekopíruje. Hej, oni majú stavať medzi modrou a červenou. No a môžu ísť normálne, majú kreatívny mod, čiže môžu si tu napostaviť vlastnú mapu, akú chcú. Hej. A potom samozrejme, že si môžu zahrať, hej, tak ja tu nejakú takúto mapu postavím a podobne, hej, čiže takto napríklad, hej. Ale ešte to stále nie je všetko, pretože, ako možno si pamätáte, teda dúfam, hej, sú tam tie očarovania, hej. No a aby tomto hráčom uľahčil, keď stavajú, hej, tak na to sme vymysleli takú fintičku. Hej, napríklad, chcem dať niekde očarovanie. Očarovanie, sme si povedali, sú dva druhy. Jedno je také, ktoré vám dá nejaké náhodné očarovanie, a druhé je také, ktoré vám dá náhodné očarovanie a zároveň aj levitáciu, je to znášanie sa. To je na tej skákajúcej mape. Hej. Pri každej aréne, pri každej stavebnej ploche arény je takáto truhlica, tu keď otvoríte, tak tam sa nachádza stoja na brnenie a tri menovky. Jedna sa volá Alfa, druhá sa volá Beta a tretia sa volá Vymaš. A to všetko je popísané v návode. Teraz keď chcem niekde na nejaké miesto umiestniť
to tlačítko, hej, tu, tak položím tam stojan a keď dám alfa, hej, tak sa mi to tam naklonuje. Hej. Znamená, že teraz mám tam presne to tlačítko a alfa dáva jedno očarovanie, no a nečakane, hej, beta dáva dve očarovanie. Hej. Čiže toto dá vždy levitáciu plus nejaké to ďalšie očarovanie. Hej. No a keď to chcem vymazať, hej, tak postavím na to. Akurát som musel dostať toto očarovanie. Hej. Pardon. Hej. No a keď to chcem vymazať, tak tam dám opäť stojan a dám mu menovku vymaž. Hej. A vymaže sa ten konkrétny konkrétne očarovanie. Hej. Čiže takto to funguje. No a keď je všetko postavené, hej, keď je všetko postavené, tak pri každej aréne tu na dole je terminál. Hej. Terminál, ovládací terminál arény 1, tam je ovládací terminál arény 2 a arény 3. Keď na ňo pravým tlačítkom kliknem, ja sa prepnem, tak to dám si World Builder off, hej, kliknem a teraz mám si vybrať. Môžem resetovať arénu, uložiť arénu a návrat do hry. Keď dám resetovať, všetko, čo je tam postavené, sa vymaže, vynuluje. Hej. No a teraz povedzme, chceme si ju ísť vyskúšať. To znamená, že ja si tu nadám ešte nejaké to očarovanie, teda akože, hej. Dám napríklad sem, dám túto. Akorát som si musím dať slepotu. Dobre, OK. Len to si ukazujem, aby ste videli, že to, takto to funguje. Hej, čiže mám tam teraz dve očarovania. Hej, dve tie tlačítka s očarovaniami. A ja teraz pôjdem pekne sem. A dám si voľbu uložiť arénu 1. Super. A návrat do hry. Hej. Teraz som v hre. A tá arena jedna je uložená a teraz keby som bol zlatý hráč, musím sa zase dať tak, keby som bol zlatý hráč, tak môžem povedať, že chcem arenu 1, ťuk a tada a je tu tá arena, čo sme postavili, hej, tak ako to bolo, hej, čiže toto sú tie žlté bloky, hej, a hráči a žiaci to môžu hrať, hej, a toto potom funguje presne tak, jak je normálna hra, hej, do 10 a tak ďalej. Čiže vlastne žiaci si môžu vytvoriť kreatívne tri rôzne arény a vyskúšať si ich. Hej. Je to vlastne taký game design, nie je to, vytvoriť taký level nemusí byť úplne najjednoduchšia vec, hej, treba to mať strategické myslenie tam trošku, hej, že rozmiestniť to a podobne, aby to bolo dobre. Takže to je asi tak všetko. Dúfam, že sa vám páčil tento svet, že si ho vyskúšate. Dajte vedieť, či všetko funguje tak, ako má. Môžete si usporiadať nejaký turnaj. Funguje to aj cez internet. Úplne ideálne je to samozrejme, keď hráte lokálne na sieti, ktorý to nelaguje, keďže Bedrock, no Bedrock nie, ale Education Edition nemá herný server, hej, nemá server ako taký. Tak keď to hráte cez internet, tak tam môžu nastať určité zádrhely, nejaké lagy a podobne. Nemalo by sa stať, ale môže sa stať, neviem to zaručiť, pretože internetové pripojenie niečo, na čo nemá vplyv. No ale už by som mohol aj skončiť, že už moc rozprávam, takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Toto bol Maroš z YouTube kanála Minecraft na školy a príďte nás navštíviť, pridajte sa k nám na Facebooku, do skupiny Minecraft na školy, môžete nás sledovať, už sme aj na Instagrame Minecraft na školy, aj učenie hrov. Pozrite si ďalšie svety, ktoré máme na učenie hrov a vyskúšajte a dajte nám vedieť, čo si myslíte. Dobre to je, páči sa to, vyskúšali ste to, žiaci to hrali, dobre bolo, dajte vedieť. Alebo máte nejaké otázky, opýtajte sa, veľce radi odpovieme. Takže ďakujem za pozornosť a nezabudnite dať like a nezabudnite sa prihlásiť k odberu samozrejme. Tak sa majte a ja sa pôjdem trošku pogulovať s niekým asi. Takže čaute.